Dámy a páni, tento hotdog má názov Escobar Šmatlavý gec. a môžem povedať, že vám naozaj vystrelí oči. A pýta sa Hexik, prečo by mi to malo vystreliť oči? No lebo to je štiplavé. Teda samozrejme ako pre koho je tam iba jalapeňo z paprička, čo tam robí jedinú štiplavú chuť, ale pre niekoho už môže byť aj to dosť. Daj. Fuj, ty nechutný. Kam ale... Určite si môžeš všimnúť, že na tanieri je extrémne veľa príloh, čo je akože úplná bomba, to kde dostaneš k hotdogu toľkoto hranolky, grillovaná kukurička, proste úplná bombica. Vraj toto je jeden z najpredávanejších hotdogov u Hajcera a môžem vám povedať, že je na to dôvod. Hotdog bol naozaj dobrý, no jediné, čo by som ja osobne doplnil, trošku viacej omáčky. Je tam síce horčica a kečup, ale prišlo mi to v niektorých momentoch také trošku suchšie. Každopádne ďalšia vec, ktorá je pre mňa veľmi dôležitá, je, že keď som dojedol celé toto jedlo, tak som bol už extrémne plný a môžem povedať, že neoľutoval som, že som si dal tento hotdog. Dávam mu rating 8 z 10. To znamená, že navštívte Hajcera buď v Partizánskom alebo v Bošanoch.